Manipulácia dôkazov v mojom spise čas 11. 15.1.2024 povieme si niečo o sudcovi Marekovi Filovi, ktorý sa spolupodiela na zločinoch justičnej mafie. Môžeme sa domnievať, že nevedome, ale podľa toho, akú odmenu za to dostal, tak evidentne vedome. Ako som už spomínal, slovenské orgány si veselo komunikujú s tými norskými a vymeniajú si informácie, a to aj napriek tomu, že som Norom predložil všetky dôkazy, že som krivo obvinený a žiadal som ich, aby nekomunikovali so Slovenskom, a nie hlavne v tejto situácii, kedy sú podozriví členovia NAKA, tzv. Čurilovci a prokurátori, špeciálnej prokurátori spolu s niektorými sudcami z manipulovania prípadov a stoja za mnohými krivými obvineniami, ale takisto aj za mojím krivým obvinením, konkrétne Čurilovci s Lipšicom. Priamo v dokumentoch norskej polície k môjmu prípadu som našiel komunikáciu, v ktorej norská prokurátorka Fride Virak žiadala informáciu od slovenského súdu, a to pýtala sa, aká je predpokladaná výška trestu v prípade môjho odsúdenia. Tu chcem upozorniť na to, že sa to pýtala v čase, keď som bol obvinený z troch deliktov. Medzi tým jeden z tých, to bolo krivé obvinenie, bol zastavený, lebo toto konanie nebolo trestným činom. Behom niekoľkých dní odpovedal akýsi sudca okresného súdu Bratislava 1 Marek Filo, ktorý odpovedal, že predpokladaná výška trestu odňatia slobody je 2 až 8 rokov. Tu chcem upozorniť, že priamo vo vydanom medzinárodnom zatýkači, v tomto zatýkacom rozkaze sa píše, že horná hranica je 6 rokov. Ja som podľa infozákona požiadal o informácie k osobe Marek Filo s otázkami, ktoré uvidíte v týchto odpovediach, čo mi zaslali z okresného súdu Bratislava 1, teraz už je to Mestský súd Bratislava 1. Takže ako sa dostala táto požiadavka ku Marekovi Filovi, prečo práve jemu a nie sudcovi pre prípravné konanie, ktorý mal môj prípad na starosti? Akú vedomosť mal o mojom prípade práve sudca Filo? Takže tu sú odpovede. To v tom modrom rámiku to sú moje otázky, teda poukazujem tu len na tie dôležité, a v červenom sú odpovede. Čiže tu odpovedajú, teda ja sa pýtam, oni odpovedajú 1, 2, 3, 4. Čo je najpodstatnejšie? Moja otázka, akú vedomosť mohol mať sudca okresného súdu Marek Filo o konaní 8T, blablabla. Odpoveď súdu je konkrétne pána Miltáka, ak správne vidím, Milták, áno. René Milták odpovedá. Sudca Filo mohol mať vedomosť, upozorňujem na slovo mohol, o konaní vedenom na tunajšom súde, blablabla, pretože v sledovanom období viackrát vykonával službu sudcu pre prípravné konanie, v predmetnom konaní však nevykonával žiadne úkony. Čiže nevykonával žiadne úkony, ale mohol mať. Takže keď nevykonával úkony, nemohol vidieť spis. Teraz tu sú ďalšie otázky. Sudca okresného súdu Marek Filo podával 27.22 oficiálne stanovisko, vedené blablabla. Ku predmetnému stanovisku poskytol informácie z konania, keďže nebol sudca pre prípravné konanie. Pokiaľ sudca okresného súdu Bratislava 1 nemal podrobnú znalosť veci vedenej, ako sa mohol k veci odborne vyjadriť vo svojom stanovisku. No, tu nám ten istý pán Milták odpovedá, toto podčiarknuté tým červeným, potrebné informácie a podklady čerpal zo spisového materiálu, z ktorého získal aj podrobnú znalosť predmetnej trestnej veci. Takže toto odpovedal 21.8. No, my sme sa nenechali odbiť, lebo je jasné, že tu niečo smrdí ako v celom slovenskom justičnom systéme, a to je jedno za akej vlády. Proste je to srajda na srajdu. A teraz 26.9. išla ďalšia, teda poslali ďalšiu odpoveď, lebo sme žiadali ďalšie otázky zodpovedať. A to, kedy bol spis doručený sudcovi
Marekovi Filovi a kedy bol spis vrátený sudcovi na prípravné konanie. Takže sme chceli vedieť teda, kedy konkrétne narábal s tým spisom. No, tu pán Milták odpovedá. Ohľadom odovzdania spisového materiálu tunajšiemu súdu vedeným pod blablabla v danom prípade nemusel písomne požiadať, pretože v sledovanom období bol sudcom pre prípravné konanie podľa rozpisu služieb. Z lustrácie registra súdneho manažmentu vyplýva, že spis bol Marekovi Filovi ako sudcovi pre prípravné konanie predložený 17.1.22. Následne bol predmetný spis predložený sudcovi pre prípravné konanie Michalovi Valentovi 33. Takže oni tvrdia, že Filovi dali 17.1. môj spis, pritom až o pol roka na to žiadalo Norsko o teda vyjadrenie k nemu. Takže veľmi dobrú pamäť má tento pán. No a teraz je tu ďalšia odpoveď. No tu sa pýtame, za akým účelom bol spis predložený sudcovi Krajského súdu Bratislava 1 dňa 17.1., čiže 17.1., jak tvrdia oni, že ho mal. A aké úkony sudca súdu v predmetnom konaní urobil. No a tu pán Milták, Judr Milták, predseda Mestského súdu, odpovedá. Záverom vám oznamujem, že tunajší súd nemá žiadnu vedomosť o skutočnosti, že spis 8T 49/2021 bol predložený sudcovi Marekovi Filovi a teda tento ani v predmetnom spise nevykonával žiadne úkony. No tak sa teraz pýtam, že čo si tu robí, z koho tento predseda súdu srandu, keď najprv odpisuje niečo úplne iné a na záver sa prizná, že vlastne on to ani nemal a ani tam nerobil žiadne zásahy a vôbec nemal ten spis. Takže tu je sumár odpovedí, vlastne to, čo som teraz prečítal z toho dokumentu. Čiže na začiatok predseda Mestského súdu uvádza, že sudca Filo mohol mať vedomosť o konaní, vedenom v mojom prípade. Nakoniec priznal, že súd nemá žiadnu vedomosť a že by bol môj spis vôbec predložený sudcovi Filovi. No, je to úplná schizofrénia. Tu si dovolím upozorniť na tú jednu vec, že aj v poslednom období aj veľa aj politikov, aj novinárov a aj politikov aj z pro-opozičných, aj pro-koaličných a takisto aj novinárov, aj tých rôznych nezávislých novinárov, alebo jak sa to hovorí, tí internetoví proste naši priatelia. Vždy hovoria o nejakých súdnych rozhodnutiach a počkáme si na rozhodnutie súdu a toto je potvrdené súdom a toto nie je potvrdené súdom a podobne. Nenechajte sa oklamať, to, že je niečo potvrdené súdom alebo není súdom vôbec nič neznamená, lebo sudcovia sú nie všetci samozrejme, ale vieme o sudcoch a tie mená sú medializované, aj keď nie všetky. Sú veľkými členmi, silnými členmi justičnej máfie, sú tam celé roky, sú tam rodinné väzby, či už môžete vidieť, či už je to ten strýko senát, kde strýko je sudca a mladý je prokurátor, takže tváriť sa tu, že niečo na súde, nejaké rozhodnutie súdu niečo znamená. Nie. Nikdy nič neznamenalo, ani nebude znamenať a nie je zárukou žiadnej spravodlivosti za to, že niekedy niekto niečo povedal na súde a bolo niekedy nejak rozhodnuté. No, čo je podstatné, sudca Marek Filo teda nemal prístup k môjmu spisu a vôbec nemohol vedieť a nejako ináč reálne posúdiť odpovede na otázky k môjmu prípadu zaslané z norskej prokuratúry. No aj napriek tomu odpovedal a zvýšil mi trestnú sadzbu dokonca o 2 roky. Nerozumiem prečo, ale za chvíľu to pochopíme. Táto promptná odpoveď sudcu Fila a ešte k tomu bez akýchkoľvek dôkazov či nazretia do spisu a nezmyselné a bezdôvodné navýšenie mojej sadzby o 2 roky ma donútilo sa bližšie pozrieť na ňo. No a čo sme sa dozvedeli? Tento človek je namočený minimálne v 3 veľmi závažných kauzách. On je ten sudca, ktorý v decembri 2021 oslobodil Mariana Kočnera, obžalovaného z ovplyvňovania
vyšetrovania káuz posielaním motákov v čase, keď bol vo vyšetrovacej väzbe, čo je dosť závažné obvinenie a tak pán Filo sa rozhodol zločinca Kočnera oslobodiť. Taktiež nečakane oslobodil bývalého generálneho prokurátora Dobroslava Trnku spod obžaloby zo zneužívania právomoci verejného činiteľa za prechovávanie nahrávok zo spravodajskej akcie SIS Gorila a z vydierania Jaroslava Haščáka. Takže tu už ideme už do veľkých vôd. Takže on je ten, kto zachraňuje Trnku, Kočnera a Haščáka, takže mojich úhlavných nepriateľov. Sudca okresného súdu Bratislava 1 Marek Filo po tom, čo odpovedal Norom na predmetný mail, získal miesto sudcu na špecializovanom trestnom súde v Pezinku. Takže za dobrú prácu, dobrá odmena, že pán Filo, že pán Lipšic. Tu sme dali taký screenshot toho článku, kde sa o tom píše a čuduj sa svete. Návrh na preloženie predložil súdnej rade predseda špecializovaného trestného súdu Jan Hrubala. Takže gratulujem. Takže majú svoju ovečku pána Fila v svojom košiari. Vykonal toho dosť po tom, čo okrem nejaké nepodstatnej odpovede na norských orgánov k môjmu zatýkaču a vydaniu, tak hlavne zachránil Haščáka, Kočnera aj Trnku vo veciach, ktoré boli viac menej jednoznačne preukázané. Takže slovenské úrady a konkrétne okresný súd Bratislava 1 a jeho sudca Marek Filo, ktorý je už v súčasnosti na špecializovanom trestnom súde, sa podľa všetkého dopustili trestného činu spolupachateľstva v organizovanej skupine. Bolo by dobré, ak by súdca Filo orgánom činným v trestnom konaní oznámil všetky skutočnosti, ktoré o tomto prípade vie a z akého dôvodu konal tak, ako konal, a povedal, kto ho na toto naviedol a čo za to dostal. Predsa na čo by na dožiadanie z Norska odpovedal sudca, ktorý nemá s môjim prípadom nič spoločné, teda nemá ešte k tomu ani žiadnu vedomosť o prípade, ako sme sa dozvedeli teda z tých dokumentov. Na základe klamstiev zaslaných sudcom Filom následne tieto informácie podávala norská prokuratúra ako dôkazy na súde v mojom prípade, a keďže mala e-mail od sudcu Fila, tak tie informácie súd považoval za dôveryhodné, veď predsa boli zaslané zo slovenského súdu a sudcovia by nemali klamať predsa. Bohužiaľ toto neplatí na celom svete, je toto pomýlené. Všetky tieto zložky slúžia iba na to, aby plnili príkazy oligarchov a politikov, a keď nie je politická vôľa, tak zabudnite na nejakú spravodlivosť. Takže k môjmu prípadu sa vyjadruje sudca, ktorý nemá o mojom prípade žiadnu vedomosť, je namočený v kauzách, že prepúšťal a neodsúdil ľudí, proti ktorým ja bojujem už aj snáď nejaké to 10 ročie, ak nie 2. No a nakoniec sa pozrime, aké denníky alebo týždenníky o ňom píšu, ako napríklad Plus 7 dní, ktorý vlastní Penta. Vieme, že články vo svojich novinách, najmä v Pluske, bežne využíva ako na prezentáciu ľudí, ktorí konajú v ich prospech, teda ako odmenu, alebo v druhom prípade tiež proti svojim protivníkom, kde vlastne o nich píšu v negatívnom zmysle. Pán sudca Filo je evidentne jeden z tých, ktorý pre nich niečo urobil, a treba sa pozrieť, aké súdne spory riešil posledný rok alebo pol rok. Ako som uvedol vyššie, tak natrafíte na niečo, čo je spojené práve s majiteľmi Plus 7 dní, čiže s pánom Haščákom. A prečo to hovorím? Pretože tento plátok Plus 7 dní sa bežne a dlhodobo využíva na tieto služby, veď si len spomeňme, keď ho Slavo použil proti mne v kauze Mekom. Teraz si pozrieme len taký Google jednoduchý si dáme. Takže aktuality, hneď prvý článok aktuality je na špecializovanom, pozrite sa, dám pekné fotky.
Ďalší plus 7 dní stráži ho polícia. Plus 7 dní Smečko, Denigen. Ďalej ani nebudeme zachádzať, čiže toto nám stačí. A tu je ešte niečo na trende. Režimoví sudcovia zapredaní politickej priechodnosti a tí druhí. Skazenosť konania sudcu môže byť motivovaná výhodami, ktoré môže sudcovi poskytnúť vládnúca garnitúra. No, tento článok je zaujímavý, nebudeme ho čítať, ale každopádne odporúčam si prečítať o režimových sudcoch. No, ale budeme pokračovať ďalej, teda aby ste videli, že koho obľúbencom je tento sudca. No, alebo keď Kočner vybavoval u novinárky Rudkajovej, aby napísala nejaký oslavný článok na Moniku Jankovskú, práve preto, že tá pomohla zachrániť Haščakov Mekom pred konkurzom, ktorý som inicioval, čo bolo teda spomínané v Kočnerovej tréme a raz to prebehlo na začiatku v médiách a zrazu o tom všetci stíchli, lebo veď Slavo by zrušil reklamný čas v ich médiách. Takže sudca Filo okrem tohto článku si určite prilepšil aj inde. Týmto si dovolujem upozorniť aj Slovenské ministerstvo spravodlivosti, že orgány zodpovedné za spoluprácu na medzinárodnej úrovni odpovedajú zahraničným orgánom na dožiadanie aj takéto klamstvá a zavádzajúce informácie v neprospech občanov Slovenskej republiky nachádzajúcich sa v zahraničí, a to len preto, aby pomohli slovenským zločineckým justičným orgánom dostať nepohodlné osoby naspäť na Slovensku, umlčať ich vo väzbe, veď nebolo by to prvý raz. Takže vyzývame ministra spravodlivosti aj generálneho prokurátora, aby okamžite zasiahli voči takýmto úradníkom zo Slovenska, a to aj konkrétne voči sudcovi Filovi. O ďalšom úradníkovi, ktorý sa využíva na medzinárodnú spoluprácu, ktorý dokonca kooperuje svoje odpovede zahraničným inštitúciám, s pánom Lipšicom si povieme v dieli číslo 12. A to bude ešte o to zaujímavejšie, že priamo pán Lipšic písal odpoveď namiesto tohto úradníka a dokonca v tejto odpovedi obvinil pána Fica, že on manipuloval nahrávky, ktoré sa teda používajú v kauze o Čurilovcoch a kauzu bagatelizoval. Takže nie len zo pár vyšetrovateľov NAKA, zo pár prokurátorov USP a zo pár sudcov je zapletený alebo teda sú členmi justičnej mafie, ktorá tu dlhodobo ohýba právo a nie že ohýba právo, ale vykonáva vyslovene zločinecké skutky. Ale je to aj mnoho iných úradníkov, ktorí sa na tom podieľajú a treba ich demaskovať a pozatvárať sa touto zločineckou skupinou a zbaviť sa ich. Takže toľko zatiaľ, na budúce 12. ešte zaujímavé.